Ľudia, ktorí si dávajú bosky, nejde s tým, aby infikoval toho druhého. Ak to užívajú dvaja a užívajú to pravidelne, tak tento organizmus sa ako keby pomiešal. Tedy získavajú podstatne imunitu. Jeden od druhého. Aj takto budú znieť zdravé reči. Možno ste si to doteraz až tak neuvedomili, ale naše trávenie sa nezačína v žalúdku, ale v ústach. Dnes sa preto budeme rozprávať o všetkom dôležitom, čo súvisí so zubami a s našimi slinami. Vitajte pri sledovaní a zároveň aj počúvaní podcastu Zdravé reči. Moje meno je Petra Podkonická a zároveň so mnou tu vítam v štúdiu aj profesora Andreja Jenču z Akadémie Košice z Lekárskej fakulty UPJŠ. Pán profesor, dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, prajem. Podcast Zdravé reči vám prináša Unión zdravotná poisťovňa. Nepremeškajte príležitosť využívať jedinečné benefity, ako napríklad príspevok 150 € na ošetrenie u zubára a pridajte sa k našim spokojným poistencom. Viac na www.union.sk. Meníme životy k lepšiemu. Ja som sama seba tak privítala, ale podstatné je, že tým hosťom a tým dôležitým človekom ste tu práve v tejto chvíli vy, ako náš odborník, ktorý dnes budete odpovedať na moje otázky. Začnem tým, že v súvislosti s trávením, akú funkciu pre nás vlastne plnia zuby? Zuby sú orgán, ktorý bez nich sa dá žiť, ale veľmi ťažko a obmedzene. Ale zuby sú orgán, ktorý nám napomáhajú. Jednak v tej časti estetickej, ale hlavne funkčnej. Pri odhryzovaní potravy, pri rozmieľňovaní potravy a pri príprave potravy, ktorá sa dostane z úst do žalúdka a po zmiešaní so slinami, ako miešačka jazyk tam pôsobí a tá potrava už potom prichádza tak, aby mohol prebiehať traviaci trakt priamo v žalúdku. Potom postupuje ďalej. K tomu ale je potrebné, aby boli zdravé sliny, dostatok slin, aby bol organizmus na to aj pripravený. Nie hltacím systémom, pretože príprava dobre skonzumovanej potraviny a dobre straviteľnej potraviny sa začína v dutine ústnej. Takže zuby sú k tomu pripravené, zuby sú na to, aby odhryzovali vo frontálnom úseku alebo v prednom úseku tie predné zuby, v postrannom úseku tie zuby napomáhajú väčšie sústa zmenšiť a potom rozmielňujú sa priamo stoličkami. Ich úloha je aj iná, nielen pri trávení, ale ich úloha je aj funkčná. Ak nemali by sme zuby, tak mnohé hlásky nevieme dobre vyslovovať. Ich úloha je preto aj tá, že okolo zubov vznikajú niektoré procesy, ktoré stimulujú tvorbu slín a stimulujú tvorbu obranných látok, ktoré sú v slinách. Takže asi toľko na úvod. Ako sa potom správať k zubom, keď sú pre nás také dôležité, lebo použitok z jedla, ten pravý máme naozaj len vtedy, keď máme zuby v absolútnom poriadku. Takže čo robiť, aby sa vlastne tie zuby nám nekazili? Určite, že tak ako každý si chráni oko, tak ako každý si chráni jednotlivé časti tela, ale sú ľudia, ktorí si veľmi málo chránia. A chránia si v tomto prípade, poviem, že zuby najmenej. Veď to len zub. Veď ich mám 32 alebo 28. A toto nie je ten správny pohľad. Pretože zub, ktorý stratí jednotlivec a v mladom veku, má vysokú hodnotu. To si neuvedomujú mladí, ale uvedomujú si až tí, ktorí keď už nemajú zuby a nemajú dobre zhotovené protetické náhrady. A nemajú chute, pretože cez tie mostiky alebo cez tie podnebie alebo cez ten akrylát, ktorý má v dutine ústnej, už chuťové poháriky nebudú takto fungovať. A nefunguje ani prítomnosť alebo množstvo tvorby slín. Jeden zub v 18. roku života, ktorýkoľvek, ak stráti jedinec, si neuvedomuje, že je to približne okolo 33 000 eur. To je dosť. A teda to je veľká čiastka. Nikto to tak nehovorí, ale v skutočnosti je tak. Preto si treba... A odkiaľ je tá suma, pán profesor? Tá suma je za celé zdravie, ktoré sa potom nesie, a to vypočítali ekonómovia. To vypočítali jednak poisťovne, ktoré dokladujú, ale jednak i tá psychická stránka a vypočítali to pri istom výkone, keď bol znalecká činnosť, vypočítali, keď jedinec stratil a bol na súde a tá lekárka prehrala súd.
a bola prisúdená takáto čiastka. No a to, aby sme sa o tie zuby starali a aby sme ich mali zdravé, to je len o tom čistení, alebo je to aj o tom, čo jeme? Nie, viete, si myslím, že tak je treba uvažovať, že zuby si vždy treba chrániť, pretože nemôžem držať klince v ústach ako pracovník, pretože ten klinec je tvrdší mnohokrát, ako je sklovina zuba. To vidíme na pracovných zaťaženiach šíčiek, ktoré dávali si ihly medzi zuby. To je jedna stránka. Preto z tohto pohľadu by som povedal, že zuby si máme chrániť. Máme ich používať na to, na čo sú, ale nie na to, aby sme ich preťažovali. Tá sklovina, ktorá je rizo, teda 95% čiste mineralizovaná, ostatné 1% je tam biologickej časti hmoty a skoro 4% až 5% je voda. Ak túto minerálnu časť zuba my narušíme, už nič potom to nedobuduje v takomto poškodenom zube alebo na takomto poškodenom zube, ale dobuduje jedine stomatolog. A stomatolog musí vynaložiť veľké úsilie a ten výsledok je to celkom nie 100% tak, ako by sme to chceli mať. Tak už to nikdy nebude zub, ako keď je prirodzený. To je asi jasné. No samozrejme, či stačí len čistenie, myslím si, že prísun potravy. Lebo na remineralizáciu môže byť potrava. My máme množstvo prípadov, podľa toho, kto ako prijíma potravu, sa mu aj kazia zuby. Čiže čo je najhoršie? Cukor, sladké, mlieko, možno, neviem? Určite cukor, sladkosti ako také, ale mlieko takisto, ale vo večerných hodinách nie. Ono je veľmi potrebné. Má dosť bielkovín. Odmastené dnes užívame odmastené. Nemusíme sa báť. Odtučnené, áno. Alebo nízkotučné. Tak. To sa nemusíme už obávať, že z toho mlieka príbereme. To nie. Lebo čas odíde aj cez zvyšok traviaceho traktu. Ale my sa bojíme vlastne, čo sa týka mlieka, vo večernom konzumovaní, nočnom konzumovaní a neumýti si alebo neočistení si zubov, lebo mlieko potom je zdroj preto, aby sa pomnožovali laktobacily, mliečne mikroby, ktoré potom napomáhajú v akejkoľvek forme do debridmentu dutiny ústnej, to znamená neočistených dutiny ústnej, zubov, napomáhajú tej tvorbe zubného kazu. Poškodzuje sa sklovina, ale poškodzuje sa aj zubovina a aj ostatné. Pán profesor, a z vášho pohľadu, čo je lepšie na čistenie zubov? Klasické kefky alebo sonické? Lebo to je teraz také moderné, aj tie sonické zubné kefky. Ja som nesmierne rád, že túto otázku dávate, pretože každý si myslí, že ten stroj je to najlepšie. Samozrejme, že stroj nepozná nejaké tlaky, ktoré sa dostávajú na zub. Neregistruje to. Že by som pritlačil, a také stroje zatiaľ neexistujú. Tie sonické kefky, to nie. To znamená, ja pritlačím a cez tú páku prichádza väčšia sila, na ten zub a dochádza ku poškodeniu. Čo sa týka mechanického očisťovania zo strany pomocou vlastnej ruky, tak toto je prirodzenejšie, pretože keď 17 krát prejdem kefkou, nie stieraním na príslušnú plošku, mal by som mať ten zub očistený. Takisto, čo sa týka medzizubných priestorov. Sú určité pravidlá, že či to bude kefkou, akou kefkou, alebo či tam bude dentálna niť, alebo iné materiály, ktoré sa používajú na čistenie. V každom prípade ale sa vrátim k tomu, že je i ten sonický prístroj alebo sonická zubná kefka, ktorá sa využíva, alebo ktorá sa veľmi pertraktuje, ona nebola vyrobená pre zdravé ruky. Ona bola vyrobená a s tým pre tých, ktorí nemajú zdravé ruky. Aby ten dotyčný, keď už by mala prísť cudzia ruka na čistenie zubov, tak použil túto kefku. Radšej, ako keď by mal mu čistiť s nejakou inou kefkou. A ďalšie, paleta zubných kefiek je dnes enormne vysoká. A každá zubná kefka by mala byť použitá na to správne čistenie, na správne čistenie pre plošky jednotlivé. Tá tvrdosť, tá mäkkosť musí byť diferencovaná, ale pozor, nesmieme poškodzovať medzizubné papílky.
ktoré chránia krčkovú oblasť medzi zubami. A takisto ďasna. Takisto nesmie byť tvrdá alebo mäkká. Čiže individuálne, aby boli vyberané zubné kevky. Ja som jednoznačne za to, aby sa forširovali kevky manuálnym. Čiže keď máme zdravé ruky, tak klasická kevka. A ešte som sa chcela opýtať, či tie vibrácie napríklad z tej modernej, tej sonickej kevky robia tomu zubu dobre. Či je to v poriadku? Viete, my hovoríme, že najlepšie je stierací mechanizmus. Tie vibrácie tento mechanizmus celkom nemajú, lebo neposúvajú tak. Áno, ale musia byť tí ľudia naučení, alebo tí, ktorí to používajú, naučení tak, akým mechanizmom tým vibrácií má postupovať. Je to lepšie ako tie otačavé. Dobre. Ten povlak ale sa nám robí vlastne na zuboch aj počas dňa, keď napríklad sa naraňajkujeme, nie každý si hneď umie zuby alebo po obede, takže čo s tým povlakom, pán profesor? Povlak sa tvorí hneď po najedení. Povlak sa tvorí pri spaní. Povlak sa tvorí každú sekundu a to sa nanáša na najprv len jedna fólia, epitely alebo odumreté bunky v dutine ústnej. Príde do toho nejaký cukor, príde do toho iná baktéria, ktorá odumrela a jednoducho tie väzké sliny alebo sliny, ktoré sú v dutine ústnej, to zmiešavajú a teraz to nalepujú. To viete, niekoľko hodín po najedení, po raňajke už viete, že na 10. mám drsnejšiu plošku zubnú. Tá sklovina i hneď to vychýta. No a keď to nebudeme čistiť, tak sa to bude množiť. Vyzrelý plak, ktorý je, tak je aspoň o 48 hodín to je nevyzrelý, ale 8 dňový je vyzrelý. A ten už robí veľké paseky na jednotlivých častiach zubov. Čiže medzi raňajkami a večerou by si rozhodne odporúčali si tie zuby ešte vyčistiť? Ja odporúčam, aby po každom jedle. Nemusím 17 krát po každom jedle. Po každom jedle 17, po večer určite by som odporúčal a v prípade, že som celý deň nečistil zuby, tak by som odporúčal na ráno, keď stane jedinec po spánku, 17 krát na každú plošku a večer určite, po každom jedle. A potom už len piť neutrálne minerálne vody a tak, aby, ak máme, alebo fluorové vody a na večer fluorovú pastu užívať, aby dochádzalo ku remineralizácii. Dobre, prejdeme teraz ku tým slinám, lebo jedna z ich funkcií je aj to, že chránia zuby, chránia nám sklovinu. A aké ešte sú tie dôležité úlohy, ktoré oni majú v tých našich ústach? Slina je, už dnes sa hovorí, že rovnocenný, z biologického hľadiska rovnocenný na časť tekutina s krvou. Čiže sa nemusí cítiť nejaká menej cena oproti krvi? Koncom nie. Dobre. Vieme vyrobiť, alebo teda už laboratórne zistiť krvný obraz. Vieme mikrobiológiu dobre urobiť. Vieme potom urobiť obsah alebo pH dutiny ústnej a pH dutiny ústnej je mnohokrát zrkadlom pH v traviacom trakte. No a ich úloha je jasná. Alebo teda ešte, aké množstvo by malo byť? Malo by byť približne 1,5 litra za 24 hodín vyrobených tých slín. A je pravda, že 99% slín tvorí voda? No je pravda, že to je voda. A potom zvyšné sú produkcie biologické, sú to biologické, teda enzymy, potom sú tam imunologické látky a ďalšie, ktoré majú svoju funkciu pri trávení v dutine ústnej alebo pri natravovaní potravy v dutine ústnej, či to cukrov, bielkovín alebo aj tukov. A ďalšie, ako som spomínal, sú to imunolátky, imunoglobuliny M, najmä kontaktné imunoglobuliny, ktoré chránia jedinca pred priamym kontaktom od nabratia sa infektu pri jedení alebo pri kontaktnom kontaktnom pôsobení pera na peru. I toto má za úlohu tá slina. A čo sa týka travenia? Budeme ešte aj o tom hovoriť. Budeme určite, áno, toto si ja nenechám ujsť, ale poďme späť k tomu tráveniu, aj keď takú jednu malú odbočku by som ešte predsa len dala. Zaujímalo by ma, že či tie sliny majú aj liečivú funkciu, napríklad podobne ako u zvierat, ktoré si tým vedia teda vyliečiť rany. Majú takúto funkciu aj naše ľudské sliny? No jednoznačne, lebo majú jednak obranné systémy, jednak majú enzymovú zložku,
ktorá nekrotické časti treba z rán postupne odlupuje a podporuje potom s ďalšími zložkami, podporuje regeneračnú schopnosť tejto a epitelizačnú schopnosť poškodeného slinného. Čiže pán profesor, keď sa náhodou slizničnej časti. Keď sa náhodou porežem na konzerve, keď si budem otvárať a začnem si ten prst smúľať, na ktorý som sa teda porezala, tak je to v poriadku. Môže mi to pomôcť. Vlastnosť. To určite, pretože oni majú pH také skoro, ako má dutina ústna, troška viac sú kyslejšie, ale majú účinok lizozímov a enzymov ďalších, ktoré jednoducho napomáhajú to isté. Nemáme takú koncentráciu, ako majú zvieratá. To viete, keď sme robili experimenty, tak zviera si vyžralo do svaloviny a oblizovaním si to všetko vyhojilo. Nepotrebovali sme zošiť, nepotrebovali sme antibiotika, si toto vyliečilo. Čiže postupným spôsobom. U nás to isté. Bez slín sa vám rána v dutine ústnej takmer nebude hojiť. Slina je veľmi potrebná. Tak sa vráťme teda ešte späť k tomu tráveniu. Pokiaľ nezošimeme a ten defekt nezakrieme, tak takmer sa nebude hojiť. A keď sa vrátime späť ku tomu tráveniu, tak v súvislosti s trávením, okrem toho, že teda nám zvlhčia to jedlo, lepšie sa nám žuje a potom vlastne presúva do žalúdka, ešte aké funkcie dôležité pre nás majú? Je to pravda, že vďaka slinám napríklad my cítime chuť toho jedla? No určite sú mediátorom. Lebo každú látku, ktorú dostaneme do dutiny ústnej, či to bude soľ, treba, či to bude ocot alebo ostatné, ona bude mať svoju arómu, ale chuť budeme cítiť v médiu slinnom. To je buď znižované alebo zvyšované. Mnohokrát je to tak, že cítime menej. Ale na to, aby sme chuť mali, ak budeme mať úplne suché sliznice dutiny ústnej, tak potom chuťové pohariky budú sklerotizovať, budú depitelizovať a skvamozný na povrchu bude suchá bunka, ktorá nie odpadnúť. A tým pádom bude otupená chuťová časť. Preto tí pacienti alebo tí ľudia, ktorí berú mnohokrát lieky na kardiovaskulárne ochorenia, na traviaci trakt, nemajú mnohokrát alebo stratia chuť. Zvlášť teraz sme to mali u tých pacientov, ktorí boli počas covidu, tak tí pacienti, ktorí mali vysoké teploty, stratili chuť. A jedna z príčin bola aj táto. Nielen centrálne, že to bolo poškodené cez jednotlivé centrálne nervový systém a chuťové cesty, dráhy, ale to bolo poškodenie aj lokálne chuťových pohárikov. Takže to má jasný teda základ. Slina je mediátor, je ochranca tých chuťových pohárikov. Pacienti, ktorí boli ožarovaní po onkologických ochoreniach, nemajú chuť. A pritom s mozgom sa nič nerobí. Chemoterapiu nebrali. Boli poškodené chuťové poháriky. A títo pacienti majú suchosť v ústach enormnú. A my im dodávame umelé sliny. Ale tá umelá slina neplní takúto funkciu a neprinavratí sa chuť hneď. Čiže je najlepšie, ak je normálna vlastná slina. A vieme tú produkciu slín napríklad zvýšiť aj tým, že budeme žuť žuvačku? Žuvačka v prvej fáze nám troška pomôže. Pokiaľ máte aromatické časti. Ale žuvačku žuvať je treba maximálne 3 minúty a môžete vymeniť ju za druhú. Vtedy áno. Ale keď si zoberete a pozriete na citrón, alebo na niečo kyslé, teda to funguje potom. Už iba keď sa pozriem na citrón, už vtedy by som... Určite. To je, ide cez reflexný systém. Takže preto sliny je treba stimulovať niekedy a zvlášť tí ľudia, ktorí teda užívajú lieky, ale to je veľká skupina, antidepresíva a ďalšie preparáty, tak tie strácajú množstvo slín, ale strácame množstvo slín nielen používaním liekov, ale idete po ulici a vidíte, ako... Odpľujem si napríklad. Veď to je drahocenná krv. Či slina. To je drahocenný materiál môj. Takže nepľuď len tak pre nič za nič, kade tade. Nie. Keď som chorý a mám hlieny, to je iná skupina. Vtedy sa nadmerne tvorí slin a nadmerne sa tvorí aj hlinového. A nadmerne je tam mikroorganizmus. Čiže sa treba toho zbaviť. Ale nie, keď som zdravý, pretože tým pádom si poškodzujem sám zdravie. Pán profesor... A ďalšie ešte tam je, akú stravu používame. My sme vlastne všežravci. A zvlášť večer aj u tej skupiny ľudí mnohokrát ja
mám takých pacientov, ja večer nepotrebujem, lebo ja mäso nejem. Ale máte potravu takú a z tej potravy sa vám tvoria kyslé sliny. Kyslé sliny vám celú noc nahlodávajú organizmus. Pán profesor, a iba taká vec, čo ma napadla, keď má niekto sucho v ústach, môže to byť napríklad aj spôsobené stresom alebo rôznymi inými záležitosťami. Pomôže napríklad, keď sa napijem vody, aby sa mi zvýšila produkcia slín? Určite, pretože tá slínna zložka, sme povedali, že koľko percent je v sline vody. Ale tá ostatná zložka, stratí sa voda. Ale tá ostatná zložka zostáva na epiteli sliznic a na epiteli jazyku. Na povrchových častiach. A tam začne on pôsobiť. Takisto na zuboch. A tam začne pôsobiť. Preto treba tej vody mať pri sebe a jednoducho doplniť si. Bez úražky, bez nejakého iného chápania treba to doplniť. Čo je ale treba skôr sa stimulovať tak, aby človek čím najmenej mal strachu. Slobodná spoločnosť, to by malo ideálne. To by bolo ideálne. Ale to sa nedá, lebo keď idú študenti na skúšku, tak každému to vyšne v dutine ústnej. A sliny sa tvoria v slínnych žľazách. Je možné, že si tieto slínne žľazy vieme zaniesť? Áno, slínne žľazy pri dehydratácii, to znamená pri nadmernej strate tekutín celého organizmu, nepijem celý deň, večer len sa prídem a vypijem aj 2 litre vody, to je v poriadku, že tú hodnotu dostal, alebo to množstvo dostal. Ale my nie sme ako ťavy, že si do rezervoáru dám toľko a toľko vody. Čiže dehydratuje sa celý organizmus a tým pádom sa stane, že pôsobenie tej sliny, ktorá tam bude jej málo, tak stráca účinnosť. Ale pozitívne pôsobí proti patogénnom, ktorí v dutine ústnej alebo dutinu ústnu nahradili. Takže z tohto titulu si myslím, že tam je potrebné dostať pravidelne. My sme nastavovaní a náš organizmus je nastavený na prijímanie pravidelnej tekutiny, ale pravidelne na princípe straty. On nám hlási kedy. Mám suchosť, napijem sa. Ale nie, že chodím po meste, lebo je teplo a si dám každú sekundu glk. To nie je o tom. Náš organizmus vydrží pol hodiny, 2 hodiny, 4 hodiny bez napitia sa. Ale predtým nech sa napije aspoň 2 deci celý zadušok naraz. Ten pitný režim je asi veľmi dôležitý. Dobre, pán profesor, ja som ešte našla takú informáciu, že 10-sekundový bosk umožňuje výmenu až 80 miliónov baktérií. Vy ako odborník odporúčate potom boskávanie? Odporúčate riskovať? Nie je to trochu nebezpečné? Isté, vždy to záleží od toho, tí dvaja, či v princípe, na najvyššom princípe budú si dávať bosk, to znamená v princípe najsilnejšieho, čo existuje na uživého človeka, ktorý je emočný a ktorý má vzťah k druhému pohlaviu alebo akémukoľvek pohlaviu, to už je vecou toho jedinca, ak je tam tá láska. Tá je najsilnejšia. A tá láska prekoná hory. Prenáša hory. Ale poviem z toho to... Čiže preniesie sa aj cez nejakú infekciu prípadnú. No, vie zabrániť infekcii. Pretože stimuluje ľudia, ktorí si dávajú bosky, nejde s tým, aby infikoval toho druhého. Ide s tým, aby urobil to priateľstvo alebo ten cít svoj tam. Ale a dlhšie to opakuje sa samozrejme pri striedavom spôsobe v priebehu pol hodiny a tak to je iná parketa. Alebo iný tento postoj. Ale ak to užívajú dvaja a užívajú to pravidelne, denne, týždenne a tak ďalej, tak tento organizmus sa ako keby pomiešal. Vtedy získavajú podstatne imunitu. Jeden od druhého. Lebo každý z nich si vypestoval a imunoglobulín N vypestovali sa voči tým patogénom, ktorý má jedinec, ten druhý. A navzájom. A samozrejme aj tá biológia enzymov a ostatných látok, ktoré sú v slinách, tak tomu tak zabraňujú. To nejde. Isté, a verím, že takto je, že otázka by mala smerovať, že nemali by to byť také bosky, že plné ústa má hnisu, plné ústa má
špiny, lebo nečistia si zuby, asi títo idú dávať pusu. Neviem, či som to úplne týmto smerom chcela. No, ale jednoducho si myslím, že odolnosť našich slín je vysoká. Dobre, čiže môžeme odporúčiť pokojne, boskávajte sa, nemusíte sa báť, vypestujete si imunitu, je to v poriadku. Asi by som povedal tak, boskávajte sa s tým, ktorého poznáte, že v dutine ústnej má minimálne stredné hygienické danosti alebo čistotu a tak ďalej. Tak toto bol krásny záver. Ďakujem vám veľmi pekne, pán profesor. Doteraz som to vlastne vôbec takto nevnímala, takže treba si zistiť ústne pomery. Áno. Partnera, partnerky. Určite. A potom ísť do toho. Dobre. Asi takto by som odpovedal. Ďakujem vám veľmi pekne aj za túto radu. Profesor Andrej Jenča z Akadémie Košice z Lekárskej fakulty UPJŠ bol mojím dnešným hostom. Bol to veľmi príjemný rozhovor opäť s vami, pán profesor. Ďakujem veľmi pekne. Budem sa tešiť niekedy na budúce. Aj ja, určite. A všetkým, ktorí ste dnes boli spolu s nami v podcaste Zdravé reči, ďakujeme veľmi pekne za pozornosť, za váš čas. Budeme sa tešiť opäť niekedy na budúce a dovtedy vám už tradične želáme hlavne veľa zdravia. Nech vám slúži všetkým a spolu s nami. Podcast Zdravé reči vám prináša Unión zdravotná poisťovňa. Nepremeškajte príležitosť využívať jedinečné príspevky a benefity pre vaše zdravie a pridajte sa k našim spokojným poistencom. Viac na www.union.sk. Meníme životy k lepšiemu.